OK, takže čau ti ľudia, moje meno je Xopes a dneska si zahráme Minecraft Hardcore s Girapotom. A budeme ďalej to hrať, takže... Oh, sorry. Tak ideme ďalej hrať. Ideme ďalej rozširovať barák a také podobné veci. Možno si mohli vidieť, v minulom diele som umrel. Viem, bola to moja chyba, lebo som si nestihol dať rýchlo sekeru do ruky. Viem, bola to moja chyba. Vaše ložisko ironie. Ty zase s tou iróniou robíš. Názov pre irony, chápeš? Však ja viem. Neveď irónou, mám full gear. Dokonca 10. Prdele, som povedal. Toto video točím hneď o hodinu neskôr po vydaní toho prvého hardcoreu. Hej, že nebudeme robiť zase, že na deň jedno, bože. A trvalo mi to hodinu a pol ho zeditovať. Čo pre mňa je málo, ale takto si myslí, že to je až moc veľa, čo veľa není. Lebo som ho z 32 minútach dal iba na 16 minút, alebo koľko. Že nepíšte mi do komentárov, že hodinu... Nepíšte mi do komentárov, že hodinu a 30 minút je strašne veľa editovania. Je to, že práve je to strašne málo. Má rada. Ja idem ďalej. OK, tak vrátime sa späť ku Minecraftu. Dám ti do česky tvoje opečené meso, lebo ja si tam dávam vypekať hento. OK. Ja idem hľadať poslednú ovcu. Ja idem hľadať poslednú ovcu, aby si mal posteľ. OK. Mám dve vlny. Ja sa asi starám o odťaženie. Vyzerá. Mám aj boty. Už len helma. Krava. Ešte 3 ironiky sa musia vypečiť. Aj tebe sa stane, že keď spustuje toto sláčeši, tak ti potom naskočí nejaká hovadina. Vole, čo to meleš, ty vole? Ja ho rýchlo klikám, bo keď chceš napríklad teamovať na jedobiečka a klikám rýchlo za sebou, tak a potom mi to, potom som akúko, lebo mi to tam napíše, keď ja by som mal šancu ho zabiť, no ale nie, ona mi to chce. OK, full iron. Ja ešte nemám, ja jediné čo mám ako armor je tie kožené bodky. Lava! Irony! A veľa! Lebo jazero, alebo lava ako lava? Jazero! A pritom, a hneď pritom je aj voda. Idem. Som na súradkách minus 426, 64... Tak ja idem ešte po 6 železa, lebo nemáme vedro. OK, zapíš si tak, kde minus 426, 64 a 126. Máš priblok? Čo? Ešte raz mi diktuj. Minus 426! No? 64! No? A 161! Okej. Okay. Rýchlo si mi to musel kvôli tomu, lebo počujem blízko seba zombika. Nechcem zgebnúť. Aha. A vidím na povrchu. Počujem lávu. A ja vidím ľad! Máme! Máme! Máme portál! Ich sa pes!
urobím, môžeš natočiť na YouTube, jak sa to robí. Áno, natoč to. Dáme hop, hop. Pustíme vodu, dáme hop! Ešte tu máš hlavu. Ja si robím malé opatrenie. Na dokonči portál. Toto má byť na výsku 4, ne? Hej. Ešte zapaľovač. Či máš zapaľovač? A železo? Pri sebe mám iba flint. A drevo? Áno. Chodím. Tu máš. Jedno. Tu máš. Oh, sorry. Oh, ježiš. To začne horieť, ja si pôjdem aspoň po ten sugar cane. OK, tak dáme timelapse. We need to go deeper. Achievement, we need to go deeper. Goldie! Zombie tu má byť. Aj ty vole, zombík! Ja mám 4 hapka. Ťaž železo. Či ťaž Goldie? Ďalší zombík, počujem. A to je ten jeden. Ťaž Goldy. Máš drevo na krafta? Na čo? Na krafta. Ja mám crafting pri sebe. Máš crafting? Hej, aj drevo. No neviem, kde si ty. A už ťa vidím. Čo som golden nuggetiek? Ja mám 54. Si robím golden boty. A ja, daj, polož ho. Idem. A potom mi ho vrátiš. Si ho vyťažíš. Mám 6. Presne na boty. Ja mám presne na boty. Ja mám 6, som získal z toho. Tak som si zrobil helmu. Niečo nechali na tradovanie, more. Dobre, tak mám ešte jeden. Môžem zničiť? Hej. Aha, tak ty si zobral. Super, tu máš.
A hlavne neomreť. Nemáme súradky nášho portálu? Poď mi hovoriť ich. Hovor. Hovorím, na XYZ máš minus 57. No. Podka. No. 774. Troškej, to už hovoríš výšku? Neviem. Proste iba povedz, jak je x, tak iba to 57, potom tá bodka, toto to už nehovor. XYZ minus 57 bodka 774. Koko! Potom mám také potržitko 69 0 0 0 0 0 potržitko 18 bodka 470. Takže, čakaj, fakt. Je to správne vlastne? 56, 69, hej, okej, správne. Ty vole, som skoro spadol do lavy. Kde si? Tu som skoro spadol do lavy. Ty klinu. Počuješ? Zastav. Daj. Clean. Máš go. Yeah. Fire charge. Real fire charge. Kvarci to berem. Preskúmať čo tu na. Ja ťažím bavno. Neviem na čo je, ale... Takže prečo chci brať? Ja idem tu na čo. Nie, vidím. Tak ja ho berem aj kvôli tomu, že je dobrý na design, a aj kvôli tomu, že získal z neho dobré, veľa XP-čok. Prestaň! Aha, to si nebol ty. Musel si ho hitnúť. Hitol! Jaj. Oni nemajú radi, keď ťaží niekto gold. Jaj, to ja som nepočul ťa. Bože, ty si pako. Tak ja nemôžem za to, že si sa sekol. Aj na videu to bude vidieť. Ja som ti ani nehovoril. Ja som myslel, že to vieš. Jaj. Tak ale počúvaj, ja hram 1.8, nie 1.16. Ja hrám aj furt iba 1.8. Abo 1.10, alebo koľka toto je verzia. Chceš vedieť asi, aký mám level? No mám level jasné, že 14 pomaly. Ok, už som v Nedri. 13 a skoro. Je to viac, nič nevieš, ale... Tak počúvaj, ja nehrám 1.16, ja hrám furt iba 1.8. Mám 11 blokov kvarcu, tu ich máš. Aj, ako. Máš svoje veci? Kde sú moje veci? Uším dejú. Pes tu máš. Pes. To sme hovorili ľudia. Počujete. Ešte nejaký biznis.
neviem, u seba je... Kuliny majú rádi toto, Goldy, ale ja ju u seba nemám, pričahám. Bol príkaz na kúkanie inventára, čo je, lebo tu nemáme nahratý. Maj ten meč. Ja som išiel do toho červeného lesa, tam môžeš veľa vecí mať. Vlastne oni po tebe pôjdu, no. Ťažšie goldiky, ja ťa chránim. Ja idem omrknúť les, o toto sem páči. Mne sa páčia tie lanterny. Tie lanterny berem. Glowstone. Hej. Aj tak si vykrafťuješ goldové, máš u seba aj crafting. Ja mám po mne idú dva prasata. Ok, som späť. Som musel vyriešiť jednu vec, bola to surná. No už ideš, už prídeš mi ja po goldy. S tými nedrobými prasatami, more. Aha. Dva na mňa išli, ale som ich dal. A jedno HPčko mi ubrali. Hej, ty kam ideš? Tam, kde si, ani to nevidím. Však ja som v tom červenom lese. A to sa dozadu. A. Tajná misia, okradnutie. Jeden gol, nebo. Jeden gol. A je to mám 4! Small lady, kde sa mi páčia, to bude dizajn ako do domu. Kde si? Tu som, ešte furt. Som si vykraftil, mám 4. Iba. Small. Ja som počul sičanie lávy. Tam dole, niekde som padol. Môže sa tu lomeno toto? Hej, ale nemôžeme, ale toto. Nebudeme podvádzať. Páži? No. Proste choď tam úplne dole a tam jak je taký jeden blok položený pri lave, tak tam potom choď, už iba sa dostávaj a tam budú moje bloky. Ja už vidím tie veci. Či tvoje veci. Ja som nemal stone veci. Ja viem, to sú moje, ale zober si... Hopla. Ešte mi chýba pickaxe. A hopla. OK. To. Ty jak? Carping obsidian. Aha, crying obsidian si dostal. Také šípov. To je koľkatý deň už? Tretí deň len. Tretí deň len a už točíme 40, skoro 50 minút. To bude ťažké zostrihať. Tretí? Už tretí deň a 50 až 49 minút natáčame. Ja by som išiel už domov.
Ja idem domov. Domov? Ideme domov? Hej, hej, hej. Poď. Hej, hovorím, hej, aj hej som povedal. Ja aj som povedal, že ja nejdem. Ty počuje všetko možno. Gebol. Som s tými pigurmi potom aj tak ostal tradovať. Ja som v Overgrowthe naťažil tie goldy a tam, jak sme mali portál, tam bolo veľa pigurinov, takže ja by som tam začal potom ťažiť. Viem tvoj menovku. NIE! Ty sme veci! Ďalšia Sebastia. Som pri portále. Všetko zoberi, čo tam vidíš. To ja vidím. Na bodky mi nezostalo miesto. Tak kožené si neberem, lebo ty majú aj tak durabiliciu 11. Bodky nebereme. Dobre. Ja ťa budem čakať. Toto. Proste uvidím, kde budem čakať ťa. Ja viem, kde máme cestičku. Vidím menovku! Ja vidím našu cestu so Stonou! Ja sa snažím dostať. Pozor, je tam piglin. Ide po tebe, no. Spadni do lávy, vole! Ty si tam asi až doma. Poď rýchlo domov! Ja už tu nechcem byť. Ja ťa vidím, čus! Au. Je, Ender Perla. Aj, ja mám dve. Tak okay, poď. Jen, thank you. Thank you. Jen budeme musieť ísť cez tento biom. Bondiany. Aha, nie. Tu poď. Mám dve hapka. Aha, ja fú. Že mám dve hapka. Hovorím, že aha. Ja fú. Idem domov. Nie, idem. A teraz emoji? Nestalo sa. Je to určitým vypočtom. Ja mám teraz lúk a 30 na čípov k tomu. Tvoje veci ti dám tam. OK, Markus. No. Až 3 bude videa, počkajte ľudia. Ešte vás chvíľu zdržím. Lebo už točíme hodinu. Ďakujem. Pôjde aj ďalšie video. Teda, ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odberte, dajte toto video a s vami bol Xtopes a... Jerapo! Čaute! Real shit, never tell a lie, real shit, never tell a lie.